Jednoťahový blande Magnusa Carlsena. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík. A máme tu partiu z majstrovstiev sveta v bleskovom šachu, kde Magnus Carlsen jednoťahovo mohol partiu prehrať, ale jeho super si to nevšimol. Superom bol veľmajster Jakorim Vakidov a teda čierny bol Magnus Carlsen. A poďme si pozrieť, čo sa stalo v tejto partii. Prebehneme otvorenie, lebo tá koncovka je ako keby oveľa zaujímavejšia. V podstate ten biely to hral tak pomerne, by som povedal, že na výmenu. Vidíte, že nechcem povedať, že sa o nič nesnažil, ale teda jednoducho jeho plán bol povymieňať figúry, povymieňať dámy, ísť do koncovky a teda snažiť sa odemizovať v podstate najsilnejšieho hráča tejto planety. A možno aj práve preto, že mal tento mindset, tak si nevšimol, že mohol tú partiu naozaj, že veľmi jednoducho vyhrať. Lebo pozrite sa, čo sa stalo. Išlo D6, SD4, C5, on teda vymenil. Magnus akože naskočil na túto hru. Hop. Dobre, a teraz prichádza vlastne taký akože automatický ťah. Veža HB8. Je to áno, dvojitý otáznik, pretože pauznite si video, môžete teraz porozmýšľať, že čo je vlastne ako keby problémom celej tejto pozície. Verím, že ste na to veľmi rýchlo došli. No a tu v podstate ten biely mohol zahrať teda vyhrávajúce strelec na E4 a získať väžu na A8, alebo teda získať kvalitu, a tú partiu by asi s veľkou pravdepodobnosťou vyhral, lebo naozaj toho materiálu je už veľmi málo a hovoríme o takej, že technickej koncovke. Ale práve to, že ten Vakidov bol jednoducho asi mentálne nastavený na to, že hraje na tú emízu, v podstate videl otvorený stĺpec a to je taký ako keby automatický ťah, tak on dal hneď ako keby väžu na výmenu. Že hneď dal väžu na výmenu, aby teda obsadil ten stĺpec a tým pádom ten ťah z LSE4 jednoducho prehliadol. No ale partia inak ešte bola zaujímavá, pretože teda pozrieme sa, čo sa stalo. Magnus v podstate prišiel o pešiaka, výmena, väža H8, zobral, väža krát H2. No a teraz keď spočítame, čierny má 4 pešiakov a biely ich má 5 a dostávame sa do takej zaujímavej ako keby väžovej koncovky. Väža G1, teda ten biely sa snaží nepustiť toho pešiaka. Všimnite si, inak tuto vidíme krásny ako keby príklad, že pasívna väža, ja ju dám takouto farbu, biela väža je ako keby maximálne pasívna, tá čierna väža je vlastne aktívna, lebo napáda jedného pešiaka, druhého pešiaka, ešte aj toho pešiaka na A2, vlastne po celej tej druhej rade. No ale ten čierny, ak teda nebude niečo zásadné robiť, tak ja neviem, biely možno môže takto prejsť kráľom, zahrať nejaké G4, G5, G6 a vlastne rozpohybovať toho pešiaka, ísť do dámy. Prišlo kráľ na C6, teda plán je jednoducho rozmeniť týchto dvoch pešiakov a tiež si spraviť voľného. Král na D3, D5, zobral a král na C3. Tu možno trošičku ako keby zaváhal, aj keď tá koncovka je asi blízko emize, ale teda samozrejme stále berieme v potaz to, že vlastne ten biely mal ten mindset toho, že chcem odemizovať majstra sveta. Hej, asi mu nenapadlo ani v tom najhoršom sne, že vlastne by mohol s ním dokonca aj vyhrať. To je proste, keď tam sedíte oproti takému monštru, tak vám to tak nepríde. No a Magnus samozrejme zapol svoje koncovkové motory a hral akože veľmi presne, nepríjemne a už tomu bielemu vlastne nič nedovolil. Napriek tomu, že mal o pešiaka menej, prišiel šach, ustúpil, išiel dole, teda tiež sa snaží tú vlastne väžu zaaktivizovať. Tuto vidíme veľmi taký pekný príklad toho, čo platí vlastne vo väžových koncovkách, že častokrát aktivizácia väží stojí aj za to, že v odzovkách obetovať pešiaka. To znamená, on sa vzdal bránenie ako keby toho pešiaka na G2, prípadne na F2, za cenu toho, že vlastne aktivizuje svoju väžu a tiež ju dá vlastne na nejaké polia, kde bude jednak napadať, odtiaľ to môže dávať šachy a tak ďalej a tak ďalej. Takže aktivita je dôležitejšia ako držať vlastne nejakého pešiaka a navyše ten biely má vlastne pešiaka navyše, takže si to mohol ako keby dovoliť takýto prevod, poviem tak, že oveľa komfortnejšie, ako keby ten stav pešiakov bol vyrovnaný na šachovnici. Magnus zobral,
dal šach. Teraz vlastne ten bielý, takže akože chvíľku asi špekuloval, alebo možno, že si chceli obidva hráči ako keby nahrať ťahy a nejaký čas, lebo sa tu vymenili tie šachy. Zobral na F7, no a stále má bielý o pešiaka viacej, s tým, že teda toto je dvojpešiak, toho hneď aj zobral. No a tu mal Magnus veľmi dobre spočítanú inak túto koncovku, že vlastne prišiel šach, hop, za tým je hneď veža, takže on musí vlastne brániť, zobral a toto musel mať ako keby spočítané, že úplne na tempo. Bielý samozrejme bere pešiaka, zostáva mu voľný krajný pešiak, ale pokiaľ teda čiernemu sa podarí dostať na C8, tak obsadí kritické polia a partia skončí remizou. No a samozrejme toto Magnus mal spočítané, lebo tu je úplne, že priama cesta práve k tomu polu, bum a v tejto chvíli teda partia končí remizou. Ak by teda aj ten král napríklad išiel na A7, že tomu čiernemu vlastne nedovolí ísť na to poličko A8, ešte takto teda ukážeme si, že ak by išiel dopredu pešiakom, tak ja sa jednoducho postavím do tej opozície, takto, šach, bum, a je to pad, je to remíza. A ak by, toto je možno vec, ktorú nemusí každý vedieť, ak by teda ten biely sa rozhodol, že ho nepustí na to pole, tak teraz vlastne vy vyčkávate ako keby v takejto opozícii. Hop. Ak ten král vždycky uhne, idem dole, takto. Ak ten král vždycky, ja neviem, uhne niekde na B6 alebo na A6, tak vlastne idem k tomu polu A8. A ak on bude ako keby držať, tak idem. A vzniká takýto zaujímavý pad, že v podstate ten čierny král nepustí z toho rohu šachovnice toho bieleho krála a vlastne on sa zapatuje sám tým ako keby postupom toho pešiaka. Takže preto je to remíza a hráči sa teda dohodli na remíze. A určite ten biely bol ako keby v danom momente spokojný, neviem či si ako keby všimol, že tam mohol zahrať to strelec E4, ale určite pri potom neskôršej analýze, alebo určite mu to možno aj Magnus povedal, alebo si to teda pozeral niekde vlastne v tých online partiách, tak si tak trošku akože búchal hlavu, že dočerta takýto fajnový skalp mohol mať. Každopádne pekná ako keby partia Magnusa, opäť také jednoduché, veľmi inštruktážne prevedenie vlastne tej vežovej koncovky, prechod do pešiakovej koncovky. Toto je veľmi dôležité, že ak máte povedzme menej materiálu, konkrétne o pešiaka v koncovke, tak veže mením vtedy, až keď viem, alebo som si istý, že prechod do pešiakovej koncovky znamená pre mňa remízu. Ak nie, tak tie veže nemením a snažím sa vlastne s tým vežami hrať. Ja vám ďakujem za pozornosť, že sme tu spolu boli. Nezabudnite dať odber, komentár alebo like tomuto videu. No a teším sa na vás v ďalších videách. Čauky mňauky, z Eva z Myšík.